Bezpečnostná situácia v Európe sa mení a technológie sa vyvíjajú, tak ako sa vyvíjajú technológie, ktoré pomáhajú nám, bezpečnostným manažerom, zlepšovať váš komfort, zlepšovať vašu bezpečnosť a viac dozerať, alebo lepšie dozerať na to, čo sa deje na veľkých masových podujatiach. Tak sa zvyšujú technológie a zlepšujú technológie, ktoré potenciálnym útočníkom pomáhajú a môžu pomôcť ohroziť vaše zdravie, vaše životy, životy vašich kamarátov, priateľov, rodiny. K dnešnému dňu, v tejto dobe, v aktuálnom čase, prebieha vo Veľkej Británii 700 aktuálnych živých vyšetrovaní teroristických útokov. To znamená, že 700 rozpracovaných teroristických útokov, ktoré reálne sú v nejakom štádiu prípravy, či už v teoretickom plánovaní alebo zhromažďovaní zbraní. A to sa nedieje samozrejme iba v Británii, to sa deje všade po celom svete. Deje sa to aj v Európe, v európskych iných krajinách. A práve preto, a toto je jeden z dôvodov, prečo sme sa my v agentúre PS Events rozhodli fokusovať na bezpečnosť, fokusovať na tzv. Crowd Safety Management. Keď som tento odbor študoval niekoľko rokov dozadu na londýnskej Buckinghamshire University, tak som stretol profesora doktora Mika Uptona, ktorý je považovaný za praotca eventovej bezpečnosti. Je to človek, ktorý začínal svoju kariéru s kapelami ako Beatles, Rolling Stones. Neverili sme mu, kým nám neukázal fotografie, ako mladý 18-ročný mariňák stal pri nich, strážil ich. Neskôr, keď si založil svoju vlastnú veľkú bezpečnostnú agentúru, tak mal klientov ako ABBA, Led Zeppelin. Takisto nám musel ukázať fotografie, aby sme mu verili. V tom období, kedy on začínal svoju bezpečnostnú kariéru, fungovala bezpečnosť na koncertoch a bezpečnosť na eventoch úplne inak ako dnes. Vtedy to bolo o tom, že fanúšičky, hystéria, všeličo možné aj nemožné hádzali na pódium a tá ochránka, tá SBS-ka tam bola na to, aby strážila tú kapelu. A v roku 1974 na jednom z koncertov, kde Mick Upton robil SBS-kára, zomrela v dave mladá žena, mladá dievča. Vyšetrovanie, alebo teda nejaké prvé uzatvorenie toho prípadu od lekárov povedalo, že sa jednalo o zástavu srdca. Mikovi Uptonovi a jeho šéfovi vtedajšiemu to nedalo, rozbehli vyšetrovanie, ktoré dokázalo, že naozaj došlo k zástave srdca, ale došlo k zástave srdca kvôli tomu, že na hrudník tohto dievčaťa bol pred pódium pri zábranách vyvíjaný obrovský tlak davu. A Mick Upton hovorí, že veľmi dlho spracovoval túto informáciu alebo túto situáciu a uvedomil si, že je potrebné, aby sa zmenilo zmýšľanie, aby sa zmenil ten prístup k bezpečnosti, že ten bezpečnostný tím tam nemá byť len kvôli tej kapele, kvôli tým niekoľko ľuďom na pódiu, ale ten tím má byť tam pre tie tisícky a 10 000 ľudí, ktorí stoja dole v publiku, pretože oni sú nechránení, oni sú zraniteľní a im sa treba oveľa viac venovať. Keď hovoríme o bezpečnosti, je veľmi dobré a veľmi dôležité si vyjasniť, kde sa nachádza tá hranica zodpovednosti. A my to veľmi často robíme práve na bezpečnostných poradách s políciou, na rôznych krízových štáboch, kde si vyjasňujeme, že čo je vlastne zodpovednosť organizátora, čo je zodpovednosť nás ako agentúry, ktorá rieši bezpečnosť pre to dané podujatie a čo je zodpovednosť polície a tajných služieb. Poviem to tak cynicky, to, či vybuchne alebo nevybuchne bomba na nejakom podujatí, to, či tam príde nejaký strelec alebo nejaký útočník, ktorý chce ublížiť danému podujatiu alebo účastníkom toho podujatia, to je naozaj zodpovednosť polície a tajných služieb. My to nevieme, ako keby nemáme také technológie a také prostriedky, aby sme dopredu takéto veci sledovali, identifikovali. Toto je zodpovednosť polície a tajných služieb. To, čo je naša zodpovednosť, to, čo je zodpovednosť organizátora, je zamedziť tzv. Sekundárnym zraneniam. Je zamedziť tomu, aby pri následnej panike alebo pri následnom úteku, evakuácii, následnom tom chaose po nejakom útoku prišlo k ďalším zraneniam, prišlo k ďalším úmrtiam a tak ďalej. Je zodpovednosť organizátora, aby zabezpečil prístupové trasy pre záchranné zložky, aby zabezpečil informovanosť tých ľudí, aby robil všetko preto, aby tie ďalšie následné zranenia tam neboli. Keď sa bavíme o technológiách, keď sa bavíme o umelej inteligencii a všetkých tých možných algoritmoch, ktoré v dnešnej dobe fungujú, tak vystáva otázka, že či by nebolo dobré celé riešenie bezpečnosti na eventoch nechať na umelej inteligencii a na počítačoch.
Mojou odpoveďou na túto otázku je presne táto situácia, ktorú vidíte za mnou. 13. november 2015 v Paríži, Stade de France, počas futbalového zápasu za účasti francúzskeho prezidenta prišlo k sérii koordinovaných útokov po celom Paríži a prišlo k odpáleniu troch samovražedných atentátnikov tesne pri vstupe a pri bránach na tento štadión. Prišlo k takému niečomu, alebo teda bezpečnostní manažéri tohto štadióna urobili krok, urobili pomerne nebývalý a nezvyklý krok, urobili namiesto evakuácie, takzvanú invakuáciu, odtedy sa začína aj teda v odbornej hantýrke používať toto slovo invakuácia, to znamená nechali dohrať zápas, neevakuovali ľudí, po skončení zápasu väčšinu z tých ľudí invakuovali dovnútra na ihrisko, nechali čas polícii, aby prehľadala okolie štadióna, aby vytvorila bezpečné únikové zóny, kadiaľ postupne v skupinách tých ľudí potom dostávali von. Vyšetrovanie stále nie je ukončené. Niekoľko operatívnych informácií hovorí o tom, že práve s možnosťou evakuácie teroristi a útočníci rátali a vonku boli pripravení ďalší útočníci, ktorí v prípade, že by títo ľudia boli v tom chaose evakuovaní, by zaútočili na tento dav, boli by tam oveľa väčšie zranenia. Myslenie out of the box a myslenie ako keby také prediktívne, také komplexné, nepočítačové, ale ľudské, v ten deň a v ten večer zachránilo obrovské množstvo ľudí, pretože tí bezpečnostní manažeri si uvedomili, že v tej dobe pri informáciách, koľko útokov aktuálne prebieha v Paríži, je stred toho štadióna, samotný štadión, jedno z najbezpečnejších miest v celom Paríži. Technológie napredujú, ako sme hovorili. Čoraz častejšie vidíme na podujatiach drony, čoraz častejšie vidíme ľudí, ktorí robia s dronmi. A poviete si, akú hrozbu pre nejaké podujatie môže predstavovať dron, veď je to malá hračka, ktorú si kúpite niekde cez e-shop, na druhý deň vám príde, môžete sa s tým hrať, čo tým, komu môžete ublížiť. Najväčší britský festival Glastonbury rieši posledné roky akutnú hrozbu, akutný problém s dronmi, presne kvôli tomu, že díleri, drogoví díleri, svojimi dronmi prenášajú cez oplotenie areálu dovnútra pre svojich klientov a zákazníkov rôzne veci, ktoré tam vy ako organizátor nechcete mať na tom podujatí. Obyčajnými lacnými dronmi festival investoval veľké peniaze do toho, aby mal bezpečné ploty, aby mal niekoľko SBS-iek, aby mal veľa opatrení na to, aby sa tieto veci nestávali. A obyčajným lacným dronom dokážu preniesť dovnútra veci, ktoré tam nechcú. Je otázka času, kedy namiesto drog to budú zbrane, to budú nože, to budú ďalšie veci, ktoré budú zvyšovať nebezpečie alebo znižovať bezpečnosť účastníkov toho daného podujatia. Dron si v dnešnej dobe môže kúpiť naozaj každý, potom to občas tak vyzerá. To, že si môžete kúpiť dron, ešte neznamená, že s ním viete lietať. A na konferenciách bezpečnostných zahraničí, kde sa stretávame a kde sa rozprávame o bezpečnosti festivalov, eventov, vydávame prezentácie kopca, množstva fotografií, kde sú ľudia dorezaní od spadnutých dronov, od rotujúcich tých rotorov dronov, nie je to naozaj bezpečné. V dnešnej dobe aktuálne operatívne informácie tajných služieb operatívcov na Slovensku hovoria o tom, že v našich lokálnych podmienkach nemáte reálnu šancu zohnať také množstvo trhaviny alebo také množstvo chemickej látky, ktorú keby ste pripevnili na dron a niekam s ňou leteli, že by ste tým mohli ublížiť nejakému obrovskému množstvu ľudí. Ale vôbec nikto vám nezabráni v tom, aby ste si k dronu, ktorý ste dostali na Vianoce, zajtra ráno išli do potravín kúpiť vrecko múky, kľudne môže byť výberová, polohrubá, pripevníte to na ten dron a pri večernom zápase na tehelnom poli s tým dronom nadletíte na ten štadión a vypustíte tam ten kilogram tej múky. Ľudia, ktorí sledujú v médiách veci, ktorí sledujú v médiách rozprávanie o teroristických útokoch, o hrozbách, o tom, ako sa používajú chemické zbrane, vôbec nepotrebujú, aby tam bola trhavina alebo aby tam bola skutočná, reálna chemická zbraň. Vystresovaní a vytrénovaní ako keby tým množstvom informácií o potenciálnych útokoch, sami schaosia, sami sa budú chcieť dostať preč z toho štadióna. Vy ako potenciálny útočník vôbec nemusíte nosiť trhavinu na ten štadión na to, aby ste spôsobili taký chaos a takú neriadenú evakuáciu, že si tí ľudia sami ublížia a sami si spôsobia veľké zranenia alebo úmrtia. Keď hovoríme o evakuácii, to je taká vec, ktorú my
veľmi často používame, veľmi často sa o nej bavíme ako bezpečnostní manažéri. V teórii, v tabuľkách a v simulačných softveroch to funguje úplne dokonale. Proste perfektne tie metre, unikové východy a tak ďalej, krásne. Ale my na tých festivaloch nemáme úplne takých istých ľudí, ako ten softver proste si tam ráta, že jak rýchlo tí ľudia idú a tak ďalej. Funguje to úplne inak. Ľudia majú tendenciu odchádzať tým istým východom, ktorým prišli. Keby tu teraz začalo horieť, predpokladám, že drvivá väčšina z vás, ak by sa rozhodla, že teda odchádza, lebo to je trošku nebezpečné, by použila tieto dvere, ktorými ste prišli. Je to úplne logické, pretože tie si pamätáte, poznáte to prostredie tam vonku, viete, že tadiaľ sa dostanete von, pretože to prostredie poznáte. Málo kto, bez toho, aby vás napríklad navádzala nejaká protipožiarná asistenčná hliadka alebo niekto podobný, málo kto z vás by uvažoval nad tým, že aj tu máme unikový východ, aj tu máme unikový východ. Nemali by ste v tej chaotickej situácii tendenciu odchádzať tými východmi, pretože neviete, aké tam je prostredie, neviete, či sú tam tie ďalšie dvere odomknuté, neviete, či sú tam není prekážky, ide vám o život, idete tadiaľ, kadiaľ to poznáte. To znamená, že evakuácia je naozaj kalkulovaná na to a pri evakuácii je dôležité, aby ľudia odchádzali najbližším východom, nie tým istým, ktorý poznajú. No to možno zaznie trošku paranoidne, ale moja manželka sa už na to hnevá, my keď prídeme niekam do hotela, ona vchádza do hotelovej izby, ja stojím na hotelovej chodbe, študujem si evakuačný plán, požiarny plán, keď ide niekto okolo, tak sa tak divne na mňa pozerá, že toto je fakt čudná zástierka, proste tváriť sa, že študujem evakuačný plán. A je to strašne super vec. Verte tomu, že keď o 3. ráno v hoteli vyhlásia požiarny poplach a vy budete utekať po tej zadimenej hotelovej chodbe, naozaj o 3. ráno nebudete mať čas študovať a meditovať nad evakuačným plánom a premýšľať, že čo by bolo také asi najlepšie, kadiaľ ísť. Pokiaľ si takéto veci a takéto základné princípy nevpálite do tej hlavy, aby ste naozaj mohli si na to spomenúť kedykoľvek, aby ste to robili úplne podvedome, tak o tej 3. ráno to naozaj nedáte. Veľa ľudí si myslí, že my pri tých bezpečnostných opatreniach a pri tých veľkých davoch, demonstráciách, že my riešime nejaké kvantum obrovských protiteroristických opatrení a snajprov a helikoptéry a tak ďalej. Samozrejme, riešime. Ale riešime aj úplne elementárne, primárne veci, ako sú stratené a nájdené deti. Je veľmi dôležité si vyjasniť, hlavne s políciou, čo má kto pod čím na mysli, keď hovoríme o stratenom a o nájdenom dieťati. Je veľký rozdiel medzi strateným a nájdeným dieťaťom. Keď si to pomýlite, tak to môže byť celkom náročné. Poviem typický príklad, ako funguje takýto princíp hľadania detí. Protesty za slušné Slovensko. Príde otecko, povie, že sa mu stratil 4-ročný syn, Miško, v modrej vetrovke, tak my samozrejme pomocou našich koordinátorov, supervisorov, polície, mestskej polície začíname na celom námestí SNP medzi 80 000 ľuďmi hľadať 4-ročného Miška v modrej vetrovke. Dobrá rada do budúcna, nevyťažujte s takýmito informáciami otca, skúste sa spýtať radšej mami, pretože mama príde za pár minút. Jediné z toho, čo vám povedal otec, platí, že chlapec sa volá Miško a že je chlapec. 4 roky nemá, už má 5 rokov, otec si to nevšimol a modrú vetrovku už 2 mesiace nenosí. Hej? Čiže toto je veľmi dôležité, samozrejme po obdržaní týchto aktuálnejších informácií sme do pár minút chlapca našli, šťastne odovzdali rodičom. Obdobie po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnerovej minulý rok bolo veľmi napäté voči vláde, voči ľuďom, voči inštitúciám v tejto krajine. A boli to presne tie momenty, kedy sme boli požiadaní organizátormi zhromaždení za slušné Slovensko, aby sme im robili crowdsafety management a bezpečnosť ako keby všetkých zhromaždení a zastupovali sme ich na poradách s políciou, na bezpečnostných stredkách a na plánovaniach a tak ďalej a tak ďalej. Pamätám si niekoľko náročných situácií a pamätám si situáciu, ako sa zrazu celá zasadačka otočí na mňa a čakajú, že čo poviem alebo ako rozhodnem. A ono samozrejme pre moje nemalé ego je to úplne super, je to veľmi príjemné. Na druhej strane to obrovská zodpovednosť a pred tými chladnými kamennými tvárami v uniformách proste vtedy nedať znať, že vy ste si neni úplne istí a že vy ste si neni úplne istí, ako to treba spraviť a hľadáte najlepšie možné riešenie, ale nie ste o ňom na 100% presvedčení, to je veľmi náročné. A to boli situácie, kedy som si naozaj nebol istý, hovoril som si, že dokeľu, že čo keď ja som proste zhoršením tej bezpečnosti, čo keď ja som ten, ktorý vlastne na ňo sa niekto spolieha, ale ja pritom vôbec nie som prínos. Toto bol jeden z dôvodov, prečo
som sa po skončení štúdia na Buckinghamshire rozhodol študovať od januára 2019 na Coventry University v odbore Crowded Places and Public Safety Management. Po protestoch Záslušné Slovensko po kulminačnej kapacite 80 000 ľudí som si povedal, že OK, tak už väčší dav asi úplne nestretnem. Opak je pravdou. Dnes v noci sme sa spolu s kolegami z PS Events vrátili z Prahy, kde sme robili bezpečnosť a monitoring s pomocou nášho control roomu na doteraz najväčšom zhromaždení v Českej republike od dnešnej revolúcie. Bolo tam takmer 300 000 ľudí. Spolupracovali sme s organizátormi, spolupracovali sme s rôznymi záchrannými štátnymi zložkami. Nikomu sa nič nestalo. Keď som si pripravoval tú prezentáciu, tak som si tam tak napísal, že nikomu sa nič nestalo. A som si hovoril, že OK, už ho nebudem stíhať prerábať, ale dúfam, že to budem môcť povedať dneska. Nikomu sa nič nestalo, ošetrili záchranári zhruba 35 ľudí, riešilo sa niekoľko menších incidentov, protidronová jednotka prezídia Českej polície dala dole niekoľko dronov. Nikomu sa nič nestalo, ľudia vyjadrili svoj názor, pokojne odišli domov a my sme s veľkým kľudom, s veľkým pokojom odchádzali a presne to sú tie momenty, ktoré ja mám veľmi rád, že unavený v aute, zablatené bagandže, šoferujete ešte 4 hodiny na Slovensko, ale si poviete, že stálo to za to, že nezachránili sme asi proste zrovna svetový mier a zemegulu, ale pomohli sme aspoň trochu k tomu, aby tí ľudia boli OK. Ak by ste si úplne nič z dnešného môjho toľku nezapamätali, není to povinnosť úplne, tak si zapamätajte túto vetu. Je to veta, ktorá vystihuje to, ako my, bezpečnostní manažeri, pristupujeme k bezpečnosti eventov a k bezpečnosti davov. Ľudia nezomierajú kvôli tomu, že panikária. Ľudia panikária kvôli tomu, že zomierajú. Je veľmi jednoduché, keď sa stane nejaký incident na škole, v klube, ľudia sa udupú, nezvládnutá evakuácia, požiar a tak ďalej. Je veľmi jednoduché povedať, že ľudia spanikárili, my za to nemôžeme, oni sa udupali, je to vyššia moc. Nie, nie je to vyššia moc. Ľudia nepanikária sami od seba. Ľudia nepanikária tak, že sa pozrú na hodinky, že máme pol piatej, poďme si na 5 minút zapanikáriť. To tak nefunguje proste. Ľudia panikária kvôli tomu, že zomierajú, že im hrozí, že zomrú, že im hrozí nejaké nebezpečenstvo a je práve na vás organizátoroch, na nás, organizátoroch, bezpečnostných manažeroch, aby sme urobili všetko preto, aby sme našich návštevníkov a ľudí, ktorí sú nám zverení, nedostali do takej situácie, aby im hrozilo niečo, aby začali panikáriť a je na nás, aby sme zabezpečili, že z nášho eventu budú odchádzať zdraví a spokojní. Ďakujem veľmi pekne.